Čaute, som Ríšo, bývalý reprezentant Slovenska v cestnej cyklistike a dnes si predstavíme hlavné rozdiely medzi cestným bicyklom a gravel bicyklom. Takže taký prvý hlavný rozdiel, ktorý ste si isto aj vy všimli, je v kolesách, zatiaľ čo pri cestnom bicykli používame užšie plášte bez nejakého výrazného dizajnu. Pri gravelových bicykloch je to presne naopak, širšie plášte, ktoré sú určené na nespevnené povrchy, šotolinu a nejaké kamenné cesty. Na to, aby výrobcovia bicyklov zmestili tieto širšie plášte do rámu, museli upraviť konštrukčne hlavne prednú vidlicu a zadnú stavbu, ktorá prešla rozšírením, zatiaľ čo pri cestiakoch to ostáva stále minimalistické kvôli aerodynamike a váhe. Ďalším takým hlavným rozdielom medzi cestným bicyklom a gravelom sú riaditka, zatiaľ čo pri cestných bicykloch sa využívajú staré dobré barany, ktoré sú smerované rovno a kolmo nadol. Pri graveli sa používajú riaditka s väčším ríčom na lepší úchyt v nespevnených podmienkach a ako si môžete všimnúť, tak spodná časť je smerovaná od seba. To znamená, že budete mať lepší úchyt v zjazdoch a budete sa cítiť viac bezpečnejšie a komfortnejšie. Ďalším rozdielom, ktorý si dneska spomenieme, je možno na oko pre laika neviditeľný, ale rozdiel je v geometriách. Zatiaľ čo pri gravelovom bicykli sa bavíme o tom, že ten posed bude pohodlnejší a komfortnejší, ideálny aj na populárny bikepacking. Pri cestnom bicykli sa na pohodlie a komfort až tak nehrá a základ je rýchlosť a maximálny výkon. Takže na záver si dáme krátke zhrnutie pre tých, ktorí sa rozhodujete medzi kúpou cestného bicykla alebo gravel bicykla, tak gravel bicykel bude lepší spoločník na dlhšie výjazdy, takisto si na ňom viete aj dobre zašportovať. Zatiaľ čo cestný bicykel je určený primárne na to športovanie a na dosahovanie maximálnych výkonov. Oba tieto bicykle a o mnoho viac nájdete na našich predajniach, napríklad aj tu v Karlovej Vsi a takisto celú našu ponuku nájdete aj na webe cactusbike.sk. Ak sa vám video páčilo, tak zanechajte like a dajte odber a vidíme sa na budúce. Čaute.